Takže ideme uvariť halušky. Potrebujeme vodu a hrniec. Takže potrebujeme najväčší hrniec, aký máme. Soľ. Ale nie je moc. Nie moc. Lyžičku soli. Hej. Malú lyžičku soli. Normálne vareškou zamiešaš. Takže sa najprv voda vrie. Dobre, takže na škvárky potrebujeme masť, potom škvárky, dáme všetky. Že takto mali vyzerať. Ingrediencie na halušky. Tak a čo potrebujeme na cesto? Zemiaky, sol, vajce, múku. Zemiaky. Starka je skvelá kuchárka. Sa halušky podaria, mali by, dodržujeme recept. Takže nakrájame zemiaky. Všetky, nemusíte sa báť. No. Dobre, koľko múky? Dobre, takže najprv zmixujeme zemiaky a potom dáš múku. No. Okay. Dobre. Takže dali sme sem zemiaky, 2 vajcia, dali 11 lyžíc. Takže namočíme si lopár, aby sa vám nelepilo cesto. Starka je profík, čiže to nemusíte tak fantasticky, ale takto približne. Nie je to náhodou naopak? Dobre. No budeš ty robiť. A ty budeš kamerovať touto? 5 minút aspoň. Sa bojíš za trošku Ale veď som viacej. dala tej Tej masy. masky sa polepilo všetko. Ti budem. Aké sú? Dobre. Dobré sú, nie sú moc mäkké? No lebo nejde voda. Ide voda. Dobre sa nie. Takže tu máme halušky a ešte do nich doplníme brinzu. Tu. Hotové. Krásne, voňavé. Otrhneme si pažitku. Tam sa môže podávať smotana alebo kapusta, podľa toho, čo kto má rád. Starka tu má kolu, výborné k tomu, alebo kofolu. A dobrú chuť. Starka, zakývaj. Ďakujeme. Ďakujeme.